Nechaj to tak, aj tak tomu nerozumieš. Jedna veta z detstva. Jedna veta, ktorá nás mala umlčať. A ktorá to často naozaj urobila. To je jak prekliatie. Niečo sa v nás vtedy zavrelo. Zvedavosť, sebahodnota, sebavedomie. Odtedy možno veríš, že nemáš právo pýtať sa. Že tvoj názor nie je dôležitý. Že nerozumieš svetu, ľuďom, životu. A tak si vyberáš iné partnerky, než by si vybral. Keby si veril v seba. Zostávaš v práci, ktorá ťa nenaplňa. Lebo neveríš, že máš na viac. A tvoje sny, nie sú to sny o slobode a hojnosti. Sú to len také tiché túžby, ktoré si sa možno nikdy neodvážil vysloviť. Bez sebavedomia sa neodvážiš podnikať. Bez sebavedomia sa neodvážiš odísť z niečoho, čo ťa dusí. Bez sebavedomia sa neodvážiš byť sám sebou. Ale tú jednu vetu môžeš prepísať. Nie v hlave, ale v podvedomí. V tele, v dychu, v pravde. To je to, čo robíme v rámci metódy Kód víťazov. Vraciame ľuďom tú hlas, silu, sebahodnotu a slobodu. Otázka teda je, koľko rokov ešte necháš tú jednu vetu riadiť svoj život. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.